Jo. Ahojte priatelia, moje meno je Miro Janík, ale mnohí ma poznajú pod menom Otec Mirec ako moderátora alebo ako tanečníka. Mal som tu možnosť vyskúšať si skvelé zážitky od Adropu. Jeden z nich bol ten, že som lietal rogalom a sprevádzal som vtáky na ich púti. A druhý bol ten, že som bol ako skúšobný pilot tu nad Bratislavou, v týchto kútoch som lietal. Bolo to úžasné. Neviem to ani opísať slovami, možno iba 3 slovami, treba to vyskúšať. Takže určite sa choďte pozrieť na adrop.sk a vyberte si z obrovského množstva fajnových adrenalinových zážitkov a dokonca na Vianoce máte šancu, že to dostanete zadarmo. Takže priatelia, nezabudnite, užívajte si život, na adrop.sk si vyberte nejaký skvelý zážitok a možno na Vianoce dostanete zadarmo. Pozdravujem vás! Tento bol možno lepší, nie? Ešte